Je posledný novembrový deň, začínajú správy po slovensky. Prezident Srbska Aleksandar Vučić hovoril dnes o zástupcom ministra medzinárodného oddelenia ústredného výboru komunistickej strany Číny s Tijenom Hongšanom a preberali témy mnohých aspektov strategického partnerstva. Zopakoval svoju vďaku adresovanú čínskemu prezidentovi Čínskej republiky a komunistickej strane Číny za podporu územnej celistvosti Srbska, jej nezávislosti a samostatnosti. Prezident zároveň ocenil, že vzťahy medzi Belehradom a Pekingom vstupujú do novej fázy rozvoja, najmä prostredníctvom plánov na všestrannú ekonomickú spoluprácu, zlepšenie obchodnej výmeny a prílivu nových čínskych investícií. Na záver zablahoželal ku opätovnému zvoleniu Xi Jinpinga za prezidenta Číny. Premiérka Anna Brnabičová sa dnes stretla s predstaviteľmi spoločnosti Siemens Energy, ktorá už dlhý rad rokov úspešne pôsobí na srbskom trhu. Hovorili spolu o spolupráci v oblasti vedecko-technologických inovácií a v oblasti energetiky. Podľa jej slov Srbsko strategicky pracovalo na vytvorení základne pre rozvoj IT sektoru, vedy a techniky, a to vkladaním investícií do týchto oblastí, ale najmä do oblasti vzdelávania, ktorá predstavuje najväčší rozvojový potenciál našej krajiny. Premiérka uviedla, že v minulom období bolo programovanie uvedené ako povinný predmet v základných školách a v stredných školách sa zvýšil počet počítačových učební. Do vzdelávacieho systému bol uvedený aj predmet Digitálny svet od prvého ročníka základných škôl. Srbsko plánuje pokračovať vkladaním prostriedkov do infraštruktúry pre start-up inovácie a výstavby vedecko-technologických parkov. Nedávno sa na iniciatívu rodičov stredoškolákov zo Starej Pazovy konalo stretnutie s predstaviteľmi verejného podniku Lásta Sriem. Debata sa týkala dlhoročných problémov s dopravou, ktorá školákom spôsobuje nejednú ťažkosť. Prítomný tu bol aj riaditeľ Lásty Zoran Tomaševič, ktorý rodičov vypočul. Pre RTV Stará Pazova sa vyjadril v tom zmysle, že autobusové linky sú preťažené. Riešením by bolo zavedenie dodatočných liniek a závery zo stretnutia rodičov prisľúbil predniesť pred svojimi nadriadenými v Belehrade. Aj obec Stará Pazova sa už nejaký čas snaží riešiť tento problém s dopravou žiakov. Podľa zákona je možnosť, aby obec organizovala verejnú dopravu, ale iba na území svojho teritória. Preto čoskoro bude vypísaný tender na projekt verejno-súkromného partnerstva, čo by znamenalo, že sa v celej staropazovskej obci zavedie lokálny prevoz, spájajúci všetky dediny a dôležité body v meste. Ako pre RTV Stará Pazova povedal predseda obce Stará Pazova George Radinovič, obec robila dôkladné štúdie s pomocou odborníkov z dopravnej fakulty v Novom Sade a Belehrade. Aktuálne sa čaká na schválenie súhlasu zo strany ministerstva a od začiatku apríla by mali byť v praxi viditeľné prvé výsledky. Snahou obce je, aby novo vzniknutá mestská hromadná doprava bola bezplatná a ak sa to nepodarí dosiahnuť, aby boli ceny nízke. Prepojené by mali byť všetky dediny, priemyselné zóny a lokálne autobusy by spájali aj železničné stanice a všetky dôležité body v obci. Polícia bližšie k občanom, to je v skratke cieľ akcie, ktorá sa dnes konala v obci Stará Pazova. Na viacerých miestach, kde vozidlo informačného centra ministerstva vnútra parkovalo vo Vojke, Novej Pazove a Nových Bánovciach, teda v miestach, ktoré sú vzdialenejšie od policajnej stanice. Občania sa pri vozidle mohli informovať o práci tohto ministerstva, dostali odpovede na rôzne otázky, ktoré ich zaujímali, a vozidlo bolo aj špeciálne vybavené všetkou potrebnou technikou, vďaka čomu mohli občania aj tu priamo na mieste podať žiadosť o vybavenie osobných dokladov. Záujem občanov bol dobrý. Stretnutie policajtov s občanmi malo aj edukatívny charakter, pretože okolo idúci si mohli vyskúšať tzv. Opité okuliare, cez ktoré človek vidí, ako keby bol opitý, a tiež tu boli simulátory, ktoré približujú stav po užití narkotík. Dalo sa teda vyskúšať, ako človek vidí po užití alkoholu a drog. Mobilné informačné centrum ministerstva vnútra existuje v Srbsku od roku 2019 a v následujúcom období bude obchádzať aj ostatné miesta na území policajnej správy Sriemska Mitrovica. Projekt Môj kútik v meste, strediska sociálnej práce obce Stará Pazova, ktorý podporil pokrajinský sekretariát pre sociálnu politiku, demografiu a rodovú rovnosť, trval od júla do novembra a bol úspešne ukončený včera verejnou tribúnou v sále shromaždenia obce.
Cieľom bolo naštartovať proces vzniku denného stacionára pre mladých a dospelých občanov s invaliditou, ktorí majú nad 26 rokov. Pionierom v poskytovaní takejto sociálnej služby je denný pobyt Iskorak, ktorý vznikol v roku 2010 v špeciálnej škole Anton Skála v Starej Pazove na podnet riaditeľky školy Táne Todorovičovej. Ten je však určený pre osoby s invaliditou do 26 rokov. Ona predstavila dlhoročné skúsenosti z ich praxe, ktoré sa osvedčili ako veľmi dobré. O skúsenostiach z denného centra pre deti a mladých v Temeríne hovorila dlhoročná spolupracovníčka strediska povolaním pedagogička Biľana Maričičová, ktorá je aj koordinátorkou denného centra pre deti a mladých. Autorka projektu Môj kútik v meste Miriana Sokolovičová vyhlásila, že cieľom bolo ukázať spoločnosti, že osoby s invaliditou potrebujú svoj priestor, svoj kútik v meste, kde nebudú marginalizovaní a zanedbávaní. Na záver povedala, že z lokálnej samosprávy dostali prísľub, že tento plán v Starej Pazove ožije a že v budúcnosti bude pre invalidné osoby nad 26 rokov založený klub. V aule Bielej budovy sa včera konala aj výstava, ktorá bola dielom rúk účastníkov spomínaného projektu. V základnej škole Jana Čajaka v Báčskom Petrovci sa po 13-krát zrealizoval seminár, ktorý bol určený pre žiakov z vojvodinských škôl s vyučovacím jazykom slovenským a týkal sa dvoch oblastí, literárnej aj výtvarnej. Zároveň tam prebiehal aktív učiteľov slovenčiny a hlavnou témou bolo zosúladenie kritérií známkovania predmetu slovenský jazyk a literatúra pre vyššie ročníky. Na Petrovskej základnej škole v sobotu prebiehal zaujímavý seminár pre žiakov zo škôl so slovenským vyučovacím jazykom z Vojvodiny a keďže spolu so žiakmi pricestovali do Petrovca aj ich pedagógovia, konalo sa tam zároveň aj pracovné stretnutie aktívu učiteľov slovenčiny. Musím povedať, že podklad všetkým seminárom je vlastne tá slovenčina, to jazykové, upevňovanie jazykového povedomia, jazyk ako slovenčina ako základný učebný vyučovací jazyk. Takže kvôli tomu je však vždy aj stretnutie aktívneho učiteľa slovenčiny. Témou stretnutia bolo zosúladnenie kritérií známkovania pre slovenský jazyk a literatúru pre druhý stupeň základných škôl. Teda slovenskí pedagógovia pri tejto príležitosti vypracovali jednotné kritéria pre známkovanie, čiže zosúladnili kritéria, ktoré každá škola už mala. Kritéria vypracovala Anna Hrková z Kovačickej základnej školy a aktívom predsedala poradkyňa pri ministerstve školstva a predsedníčka výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Tatiana Naďová. Čo sú to vlastne kritéria známkovania? Teda učitelia si majú vytipovať na začiatku školského roka, koľko známok žiaci budú mať v priebehu celého školského roka a presne teda koľko v prvom polroku a koľko v druhom polroku a čo presne sa hodnotí. Teda hodnotia sa samozrejme ústne odpovede, hodnotia sa písomné práce, ďalšie slohové práce, domáce úlohy, umelecký prednes, domáce čítanie a všetko vlastne to, čo učitelia považujú za dôležité pri hodnotení žiakov. Inak tieto navrhnuté zosúladnené kritériá ešte majú byť schválené zo strany odbornej rady pre schváľovanie kritérií na zasadnutí tohto odborného telesa. Dávame vám do pozornosti ekumenicko-diakonický koncert, ktorý sa bude konať v druhú adventnú nedeľu 4. decembra v evanjelickom kostole v Starej Pazove. Vystúpia tu staropazovský spevácky zbor Tília z evanjelickej farnosti, zbor svätej Cecílie zo Zemunu z rímsko-katolíckej farnosti a budú tu aj predstavitelia zo srbskej pravoslávnej cirkvi. Koncert začína o 18:00, vstup je voľný, ale dobrosrdeční ľudia môžu prispieť ľubovoľnou čiastkou. Výťažok z koncertu bude venovaný na humanitárne účely pre dve siroty z Kene, ktoré evanjelická fara podporuje už niekoľko rokov. Vo štvrtok oblačno po celý deň s možným slabším občasným mrholením. Teploty nízke od 3 len do 6 stupňov a z východu bude fúkať mierny vietor. A ešte nahliadneme do meninového kalendára, platného pre Vojvodinu. Dnes oslavuje meniny Ondrej, Andrej a zajtra je už 1. december, meniny má Slávia. Oslávenci dali záverečnú bodku za správami, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.